Napríklad toto. Prášky. Farba prášku. Úloha, ktorá je, že ak pomeliete farebný materiál na prášok, niekedy bude mať inú farbu ako pôvodný materiál. Preskúmajte, ako jemnosť mletia ovplyvní vnímanú farbu prášku. Prosím vás pekne, to, čo by som chcel tu napovedať, je aspoň tak, že prečo vôbec majú látky farbu, to je podľa s tým treba začať, že prečo vôbec vidíte, že niečo, že to, táto látka je červená, alebo že keď zoberiem biely papier a atrament, tak vznikne mi modrá atramentová čiara. To sú také veci, ktoré treba vedieť. Treba povedať, že na povrch dopadá, povedzme, biele svetlo. Svietim bielou lampou, idem slnkom. To je tam dole. Vľavo, biele svetlo, v skutočnosti obsahuje všetky farby. Ja som nakreslil červenú, zelenú, modrú. To je ten lúč zľava zhora, čo dopadá. Keď dopadne na povrch, tak časť sa odrazí, časť sa láme. Poznáte z gymnázia. To, čo sa odrazí, hej, z pravidla obsahuje všetky farby a to je to, čo hovoríme, že lesk. Keď zoberete pravítko, plastové zelené a pozrete sa cez neho a uvidíte odraz skla okna, teda zo striedy, to je ten odlesk. Hej, to je biele, to není zelené. Hej. Časť toho prejde ďalej a pokiaľ je to pravítko zelené, to alebo žlté, toto je príklad na žlté, tak žlté pravítko, tak to znamená, že modrá farba, je, že to pravítko obsahuje farbivo, ktoré modrú farbu absorbuje, likviduje. Čiže keď to vôjde do toho pravítka, to je ten lúč, ktorý postupuje ďalej dole, tak modrý som nakreslil iba krátky, že zmizne postupne, lebo sa zaabsorboval v tom materiáli, ale červený a zelený pokračuje ďalej a zmeso červené, zelené je žltá. Hej. Čiže to dojde už nakoniec na spodný okraj toho pravítka dojde už iba žltá farba, čiže zmes červené, zelené. Čas prejde, čas sa odrazí. Hej. Čas sa na vrchnej strane, čas prejde, čas sa odrazí. Výsledkom je, že keď sa pozriete zhora, tak okrem toho odlesku budete vidieť, že to pravítko je zelené, je, pravítko je žlté. Keď sa pozriem dole na to, čo prešlo, keď dám svetlo a budem s ním svietiť na biely papier, na papier budem vidieť žlté svetlo. Hej, preto je vlastne to pravítko potom žlté. V súvislosti s mletím je dôležitý jav to, teda, že musí sa to svetlo tej zlej vlnovej dĺžky, v našom prípade modrej, vyabsorbovať v tom materiáli. Hej. A keď ten materiál je veľmi tenký, tak tu som tam nakreslil, tak proste keď je veľmi tenký, tak môže prebehnúť celým tým materiálom bez toho, napriek tomu, že žltý, aby sa tá modrá celá zlikvidovala. To potrebuje to svetlo určitú dĺžku prejsť, aby zaniklo. Hej. To ide k rovnici, ale za chvíľku prídem. No. A keď ten predmet je veľmi tenký, tak sa vám stane, že aj po prvom odraze, aj po druhom obraze ešte sa odrážajú skoro všetky lúče a odráža sa stále biele, až po mnohonásobných odrazoch tá modrá zanikne a je to žlté. Výsledkom je, že aj v prejdenom svetle, aj v odrazovom svetle je veľa bielej a trošku žltej. A výsledkom je vyblednutá farba. Už to nemá takú sítú farbu, ale je to také vyblednuté. Čiže keď je predmet tenký, tak výsledkom je, že žltá už nie je taká žltá, červená už nie je taká pekná červená. Hej. Toto sa dá aj vyrátať. V prípade kolmého odrazu to je veľmi ľahké, keď máte index zlomu látky, koeficient odrazu na rozhraní je tam napísané N index lamu, jednotka je vzduch, takže N minus 1 lomeno N plus 1 na druhu je koľko percent vzduchu sa vám, svetla sa vám odrazí. Ak máte koeficient absorpcie, čo závisí od farby napríklad, tak klesá v tom pravítku tá farba, ktorá sa má absorbovať podľa zákona I na vrchu krát E na minus nejaké A krát Z, kde A má rozmer centimetra alebo meter na minus prvú, je to nejaký koeficient. A toto by ste si vedeli aj vyrátať, že koľko sa vám zobrať si vrstvičku a idem kolmo, niečo sa odrazí, niečo prejde, koľko z toho je zelené, naspäť a normálne takým jednoduchým spôsobom na prstoch by ste aj mohli vyrátať, že pre dané alfa, keď napríklad modrá farba zmizne a má alfa rovné, ja neviem, toľko a toľko metrov na minus prvú. Takže ako bude vyzerať, ja neviem, platnička 1 cm na predchádzajúce alebo odrazené svetlo. To sa takýmto vzorcom sa to veľmi ľahko aj vypočítať.
Toto s týmto súvisia, ako som povedal, tie vyblednuté farby. Tu som stiahol nejaké reklamné trička, dúfam sa, výrobca ma nezažaluje za to, že jeho trička sú vyblednuté. Ne? Takže som v CorelDraw som stiahol farby, aby boli vyblednuté. Takže máte tričko, ktoré po viacnásobnom nosení a praní sa stane tzv. Vyblednutými farbami, vypranými farbami, jak to mám nazvať, všetci to poznajú. No a potom je celá reklamná mašinéria, ktorá tvrdí, kúpte si takú a takú aviváž, hej, a farby sa smejú a podobne, hej, ak si to ešte pamätáte, hej, a že tie farby sa obnovia. Ukazuje sa, že to je tiež tým istým spôsobené, že tie vlátky sa skladajú z vlákienok, tie vlákienka postupne nosením pukajú a vznikajú strašne veľa jemných vlákienok na tých nitkách a tie vlákienka sú tenké a odrážajú skoro všetko svetlo, aj keď sú tie vlákna červené, tak odrážajú aj bielu farbu, ako ste videli, keď to je tenučké. Čiže pribúdaním tých jemných chlpkov na tých nitkách, tie nitky odrážajú stále väčšiu zložku bieleho svetla a tie farby sa zdajú byť také vyblednuté. One. A tá aviváž, čo spraví, je zlepí tie chlpky a prilepí ich tým pôvodným nitkám a tým tie farby ožijú. Hej, takže takáto reklama. Pokiaľ by ste chceli o tom niečo vedieť viacej, o takomto blednutí, tak pred pár rokmi bola úloha TMF, že Wet and Dark, mokré a tmavé, kde práve mali vaši predchodcovia preskúmať, prečo, keď sa obliem tričko vodou, tak z pravidla tam vznikne tmavšia škvrna, že tie farby sú potom sítejšie, tmavšie a sem tam to aj zmení odtieň. Hej. A bola celá úloha TMF venovaná tomu, prečo, hej, prečo mokré látky majú živšie farby a sú tmavšie. Takže táto časť sa týka aj tohto. Samozrejme, tento jav určite bude nastávať aj pri mletí prášku. Keď budem mať kryštál modrej skalice krásny tmavomodrý, hej, tak keď ho budem lámať na menšie a menšie kúsky, tak skôr alebo neskôr ten prášok bude taký jemný, že bude dochádzať odrazoch na tých zrnieckého práška, že to bude stále menej a menej modré. Tá modrá bude vyblednutá, bude to bledomodré a teoreticky, keby to boli veľmi jemné čiastočky, tak až nakoniec by mohol byť ten prášok biely. Hej, takže prvá vec, ktorá pri mletí určite bude, je, že sa vám bude meniť sítosť tej farby. Nehovorí sa, z červené stane zelená, hej, ale bude sa vám meniť sítosť. Navyše, keď takú modrú skalicu, ktorá odráža viacej modré svetla, položím na červenú podložku, na červený papier, hej, tak bude vyzerať taká fialkovasta. Keď to začne mleť na jemné kúsky, tak už svetlo cez to sa neprestriela a to, čo sa odrazí, potom už bude iba čisto namodralé. Svetlejšie, ale modré. Hej, takže sa vám zmení farba kvôli tomu, že podkladový materiál sa tam neprejde a môže sa zmeniť farba aj povedzme z fialovej na modru. A postupne bude jemnosťou mletia blednúť. Takže prosím vás pekne, jedna z tých vecí, ktorá tam môže byť, je aj podklad, na ktorom je to postavené, môže hrať úlohu. No a otázka je, či teda môže byť aj farebný odtieň sa zmeniť, teda myslím naozaj červené, zelená a podobne. Tak tu treba povedať, že niektoré farby sú vytvorené zmesou pigmentov, to znamená, že máte materiál, ktorý má niekoľko pigmentov a každý z tých pigmentov má iný ten koeficient absorpcie, že ako rýchlo sa absorbuje. Keď to je dostatočne hrubé, ja neviem, milimeter, tak už môže sa naabsorbovať aj zelená, aj modrá, vznikne červená. Ale keď to budete mleť, tak je možné, že niektorý z tých pigmentov to bude menej absorbovať ako druhý, až sa vám tá farba môže zmeniť, treba vyskúšať. Čo je ale zaujímavé je, že pri mletí môžu vznikať zmeny farieb kvôli zmenám v materiáli. Hej. Keď dáte, že prášok mletie zmena farby do Google, tak vám nevypadnú takéto tmofácké úlohy, ale vypadne vám kopec zaujímavých materiálov, ktoré po mletí zmenia farbu preto, lebo tam dojde nejaké zmene. Napríklad, som sa dočítal, že TiO2, oxid titánu, obľúbený materiál, sa to používa kde kade, je prášok je biely, ale keď sa dobre melie, hej, tak zmodrie. Chytí takú modrastú farbu oblohu. Hej, dôvod je, sa ohreje pri tom drvení a keď sa ohreje, tak tam dojde k redukcii z TiO2 na titán štvormocný a trojmocný a tam vznikajú nejaké farebné centra modré a z toho vznikne modré. Hej, odstráne sa to dá tak, že to necháte rekryštalizovať, že to ohrejete na vyššiu teplotu na dlhší čas a sa to vráti do normálu. Takisto poznáte všetci atrament, ktorý sa napíšete a potom gumou zmážete. Poznáte?
ako také ako gumou, teplom sa to dá mazať. Proste zoberete atrament, ohrejete a zmizne. Alebo to ohrievanie robíte tou gumou, že pošúchate a stúpne teplota. Martin Mojž to spomínal v nejakej článku, že popodpisoval knihy s takým atramentom, čo si požičal od detí a potom to pri transporte bolo v horúčave v lete a všetky jeho podpisy zmizli. Hej. Na riešenie bolo ochladiť to, čiže zobrať knihu, dať do mrazničky na chvíľku, kým sa vychladí a podpis bol späť. Hej. Takže toto bolo jedno z tých riešení. No pokiaľ by som ako prášok použil papier nasekaný, hej, ktorý je nafarbený takýmto atramentom a preženiem to nejakým mlynčekom, tak sa to tam ohreje 100% na dostatočne vysokú teplotu, aby to zmizlo. Hej, čiže keď predtým bol papier, ja neviem, červený alebo zafarbený na modro tým atramentom, tak po prejdení tým ohrievaním a trením z toho bude vypadávať už inej farby. Takže bavíme sa o takýchto chemických zmenách. Niektoré sú nevratné, niektoré sú vratné. Ten atrament stráži ochladí, niektoré sú nevratné, že prebehne chemická zmena a koniec. Dajú sa dokonca kúpiť materiály, vraj to je obľúbená prímes do lakov na nechty pre dievčatá, kde farba nechtov sa potom mení od toho, či svieti slnko na ne alebo nie, či je vonku teplo alebo zima. Čiže inými slovami, pokiaľ nepotrebujem nosiť rukavice, mám nechty modré a pokiaľ je veľká zima, hej, tak mi nechty ozelenejú, nie pery, ale nechty. Hej. Takže napríklad takéto veci, to sa dá kúpiť, takéto prášky, tu je nejaký príklad nejakých týchto vecí. Dokonca niektoré sú také, že to je nevratný alebo polovratný proces, že máte farbu, ktorá zmení ohriatím alebo mletím farbu na inú, ale už ostane navždy tak, kým to neohriete na dostatočne vysokú teplotu, sa to vráti naspäť. Také veci sa všetky dajú kúpiť. Z červenej, zo zelenej na žltú, je tam nejaká molekula nakreslená, odkaz na literatúru, to sa tiež dá kúpiť z internetu. Máte prášok, ktorý je zelený, pomeliete ho nadrobno, vypadáva žltý. Hej. Keď to chcete naspäť zelené, zoberete, jemne ohrejete na dostatočne vysokú teplotu, chvíľku počkáte a znovu zozelenie. A môžete ochladiť a znovu mleť. Hej, takže existujú, prosím vás, pekne zmeny farby založené na samotných zmenách štruktúry, na chemickom zložení, na orientácii molekúl v procese toho mlenia a tým sa mení farba. Pravdu povedať, nebolo mi jasné, keď som teraz to zadanie prečítal, čo sa od vás chce. Či ide o to blednutie na tých chlpkoch a jemných zrnkách, alebo sa od vás chce hľadať takéto nejaké materiály. Tu na neviem, čo by ste robili. Proste to sú veci, na ktorom pracujú výskumné týmy a opublikovávajú nejaké takéto veci. A tam sa asi veľa nenavýskuma, okrem toho, že si to môžete kúpiť a predviesť. Hej, je to veľmi pôsobivá vec, hej, ale veľa tam toho nenaskúmate. Ja by som skôr očakával tú prvú časť tej prednášky, keď sa tam aj hovorí o stupni mletia a zmene farby, tak skôr by som očakával, že od vás sa bude očakávať práve to blednutie alebo prípadne zmena odtieňu v závislosti od podložky podľa toho, ako to jemne nameliem, ale väčšina tých odkazov, ktoré dáte, keď dáte do Google, vám ukazuje takéto zmeny farby pri mletí na takýchto látkach. Môžete si to kúpiť dokonca Colored Color, robíme reklamu, to sa potom musí vystrihnúť, že? Takže robíme reklamu, sa dá objednať farby, pigmenty, prášky, ktoré menia ohriatím farbu z fialovej, teda z modrej do ružovej, alebo z červenej do žltej, a tu je to vratný proces. Čiže keď taký prášok dáte do mlynčeka na kávu, tak nasypete červený, výpadne žltý, hej, ale po nejakej dobe, keď ochladne, tak znovu červenie. Takže čo by som tak asi povedal, že čo by ste tu nám mohli robiť, tak asi by som začal s tým, že by som zohnal všetko o úlohe Wet&Dark, ktorá bola tuším pred 2 rokmi a pozrel sa, čo tam je. Skúsil by som mleť rôzne farebné a materiál krehké, to sa dajú lámať dobre. Napríklad kryštály, modré skalice, zelené skalice a podobné veci, ktoré v chemickej labáku by sa mohli vyskytovať alebo dajú sa láskalo kúpiť, lebo nie sú toxické. To sú materiály, ktoré sú krehké a dajú sa dobre drviť proste v tých všetkých tých miskách, mincieroch, lebo mletie sa nemyslí na mlinčeku, na meso, ale väčšinou máte myštičku a tlčete tam nejakým predmetom, takže nejaké krehké veci a pozerať sa, čo sa bude diať. Ak chcete, nájdete vhodný materiál, ktorý budete vedieť reprodukovateľne mletím zmeniť mu farbu,
alebo aspoň odtieň, teda sítosť, tak potom to treba začať nejako seriózne merať. Čiže jedna možnosť je ísť na spektrograf. Spektrografy sú nie je až taká drahá záležitosť, takže kdekade sa vyskytujú, keď ste na východe, tak choďte do Košíc alebo do Prešova na univerzitu, keď ste u nás k nám na univerzitu. A niektoré školy, pokiaľ viem, tak napríklad v Martine majú školsky kúpený spektrograf za cenu, to stojí okolo 100 eur, 150, majú na škole spektrograf, ktorý dokáže spektrum zaznamenať. Keď nie, tak skontaktujte niekoho na univerzite. Mal by tam spektrograf byť, pretože to je relatívne lacná vec. Aspoň taký jednoduchý. Takže, alebo keď nemáte už ani žiadnu možnosť, tak potom fotí to fotoaparátom, ale nie hociakým, lebo tie JPEGy, čo z toho lezú von, to už je skreslené, vyvážené, biele a neviem čo všetkého možného, z toho dostanete odtieň, aký chcete. Ale treba foťák, ktorý vie robiť RAW formát. RAW formáty robia tie klasické zrkadlovky a polozrkadlovky a lepšie smartfóny, nejaké tie modernejšie Samsungy a iPody vedia robiť fotku aj do RAW formátu. RAW formát znamená, že viete si pozrieť tie údaje červenej a zelenej modrej farby, tak ako ich zaznamená snímač a nie spracované, že vyváženie biele a podobne. No a prípadne môžete skúsiť kúpiť materiál, ktorý prípadne je priamo vyrobený na to, aby pri mletí zmenil farbu a skúsiť sa s ním nejako pohrať. Neviem, nechám na vás.